Mám trombózu v celej ľavej nohe, vo veľkých aj malých žilách, čo ma na nejaký čas určite odstaví od bicyklovania a chcem sa s tebou podeliť o tento príbeh, trošku aj poučný príbeh, ako sa to stalo, ako k tomu prišlo, ako sa možno tomu vyvaruješ a hlavne je otázka, že čo teraz a ako zmením plány, čo bude v budúcnosti, tak poď so mnou na túto prechádzku a ja sa s tebou o tom trošku porozprávam. No, dôležitá otázka asi je, ako to celé začalo, ako to vzniklo. Ja som sa koncom októbra, v novembri vrátil zo Spojených štátov naspäť do Európy, lebo som sa dohodol s chalanmi z kapely Iné Café, že pôjdem s nimi zahrať teraz takú šnúru a prišli sme do Bratislavy a veľa sme skúšali. Ja som z Banskej Bystrice, čiže som veľa dochádzal v aute. Veľa som sedel na zadku, hej, v skúšobni, doma pri piane. Popri tom som natáčal a strihal nejaké bicyklové videá a to je tiež sedavá robota, čiže veľa som sedel na riti. Vlastne okrem inej roboty, čo som robil nejakú hudobnú produkciu a ostatné veci, ktoré robím, cez ktoré ma možno poznáš. No a zasedel som sa takto na celý november a december, čo už akože bola prvá blbá indícia. Kráčam cez blato, preto sa pozerám dole. Prišiel december, kedy sa už začalo koncertovať a nielen z Iné Café, ale aj s ostatnými bandami a projektami, čo som mal ešte naplánované dopredu, čiže Simča, Schody, Traky, Chudáci. Bolo toho naozaj veľa. Celé to vyústilo v taký predvianočný koncert tu v Bystrici, kedy som spadol z pódia. Bolo to tak blbá zhoda náhod, bola tam taká tma, bol som ožiarený zo svetiel, vstúpil som proste do prázdna, do tmy a spadol som z takého 3/4 metra a dochriamal som si vlastne obe nohy, ľavú mám takú, myslel som, že je to vytknutý členok, tak som tak trošku krivkal, aj stále krivkám a pravú nohu som si tak oškrel, dochriamal do chrasty, do takej hlbšej rany, ale to už je zahojené. No a vieš, ako to bolo. Žúrka potom po koncerte. Normálne som s tým ešte odohral postojačky, ďalší koncert a mali sme si pár pív, išiel som domov, normálne som mal basu ešte na chrbte. Na druhý deň som si všimol, že proste som sa asi reálne zranil, ale neprikladal som nejakú tomu väčšiu váhu, lebo som taký istý, takú chrastu som mal aj na lakti, tak som si povedal, že to bude ďalšia chrasta a ten členok som si už zranil toľkokrát, že to už je asi úplne jedno, už som si myslel, že to poznám. Takže som to nechal tak a problém bol, že cez Vianoce bolo veľa akcií, veľa sa hrávalo. Vieš, poznáš to, proste je to party obdobie, takže nejako som tomu nedal oddych, postupne sa mi to, ale bolo to tak on and off, proste trvalo to asi mesiac, vrátili sme sa naspäť do skúšobne, začal sa zase dochádzať do Bratislavy, čiže zase som sadol do toho auta, zase som viac a viac sedel na zadku a stále som točil ďalšie videá. Už som sa tešil, že konečne ako to odmrzne, zmizne ten sneh, vrátim sa naspäť na bike a budem točiť niečo znovu v pohybe. Zatiaľ som točil taký content, čo si mohol pozrieť v predošlých archívoch, taký z domu, ale stále bicyklové tematiky. Niečo nové, mňa to veľmi bavilo a tešil som sa, že pôjdeme znovu von. No a to sa malo stať 25. januára, kedy som mal letieť do Madridu, kde sme aj s bráchom kúpili Mamek 70 taký výlet a tam som myslel, že urobím taký prvý tohtoročný bike vlog a veľmi som sa na to tešil. No tak išiel január, hrali sme, bolo to busy. Takéto krásne koncerty z Iné Café. Hrali sme v Plzni, v Pardubicích, v Brne, vo Frýdku, v Olomouci. Naozaj krásne koncerty, plné sály ľudí, výborná atmosféra, super muzika, dobrá partia, úplná paráda. A tak som sa tešil, že po takomto trojačku v Česku, potom z toho Olomouca, že pôjdem ráno rovno na Švechat, zoberieme lietadla, pôjdeme do Madridu. Lenže čo bol problém, že na tom trojkoncertnom víkende som si tú nohu totálne, absolútne tak zmrzačil a zaťažil, že mi navrela ako Jupiter. Zrazu bola dvojitej veľkosti a už nebolo dobre. Tam som sa začal obávať, že
že to bude, ale stále som si myslel, že to bude nejaký zapálený sval, alebo čo, to som už mal nejakých 10 rokov dozadu, mi tak navrelo lítko, ale bolo to také horúce, ja som to riešil tou thajskou mastičkou a zmizlo to za pár týždňov. Tak som myslel, že toto zase bude, že bude to také otrávne, ale však stále som vedel odskákať aj ten koncert, odohrať postojačky, všetko v pohode. Došli sme teda na letisko, stretol som sa s mamou, tá bola ešte seknutá v chrbte, tak sme sa tam prechádzali ako dvaja kripli po tej letiskovej hale. Uvážili sme, že to asi nebude dobré, že poďme naspäť do Bratislavy, poďme naspäť na Slovensko a poďme k doktorovi, lebo už tá noha bola postehno narvetá, už mi chýbala koža, už mi bolo málo kože, vieš, ako noha otehotnela nie za 9 mesiacov, ale za 9 hodín na dvojakú veľkosť a fakt to už nebolo cool. Tak sme sa rozhodli ísť domov, ešte som to odšoféroval a išli sme na urgent, kde mi diagnostikovali teda trombózu, krvnú zrazeninu a nie jednu v celej ľavej nohe, vlastne až hore, kde končí stehno pri slabinách. Tam som zistil, že to je vážny problém a kebyže sadnem do toho lietadla vtedy, tak je vybavené, lights out. Čiže som bol 2 hodiny od hotovky, to je tak blízko som ešte nebol. Nasadili sme liečbu, čiže tá krvná zrazenina sa uchytila k tej žile, nemala by sa už uvoľniť a ohrozovať ma na živote a bude sa to postupne riediť a odbúrávať. Malo by to trvať celý proces nejaké 2-3 mesiace, uvidíme, čo povedia na cievnom. Čaká ma nejaké vyšetrenie od A po Z. Hovorím, som išiel z 0 na 100, v živote som okrem zubára doktorov neriešil a zrazu som sa ocitol na urológii a gastro a všetky tie ostatné šmakociny. No, čo ti poviem, zverina. Ale ako vidíš, som v pohybe, viem si dať už aj takúto light prechádzku. Prvý týždeň som iba ležal. Povedali mi, že mám normálne akože vyniesť smeti, ísť na nákup. To som absolvoval ešte s pomocou barličky, ale teraz si už viem takúto 10-minútovú prechádzku dať aj bez. Taký každodenný normálny život, postať postiel, hej, a raz za hodinu vstáť, trošku prechádzka po byte, ale ináč ležať není dobre stáť a sedieť. Čiže aj teraz druhú polku šnúry, čo hráme s kafačmi, tak musím hrať posediačky, čo nie je moja prvá voľba, lebo je to taká sranda, musím sa tak krotiť na tých koncertoch a aby som sa nedostal aby som sa nezašal tak šalieť a rozprúdiť krv, aby som sa nejako neohrozoval, takže si to tak len tak odsedím, odohrám, ale no však to ste na nejakom koncerte boli, tak ste videli, že aj tak je to super, čiže teším sa. No a čo teraz? Mal som v pláne úplne iné veci, čo sa týka tohto YouTubeového kanála, ale to budem musieť teda počkať, kým nedostanem zelenú od doktorov. Mal som v pláne kadejaké kolaborácie s perfektnými ľuďmi, už som to mal aj vymyslené, vyšrotené v hlave, napríklad s Lacim Javom, na to sa veľmi teším, ale to sa stane, Laci, sľubujem, ja dám ti vedieť hneď, ako sa to bude dať, ideme na to. Mám vymyslené nejaké tematické jazdy po Európe, ale aj inde vo svete, v Amerike. To je tiež trip, ktorý som musel teraz odložiť kvôli tejto situácii, ale dúfam, že nie na veľmi dlhú dobu dopredu, možno tak mesiac, 2. Uvidíme, čo bude s letom. No, každopádne zatiaľ, kým sa dostanem k tomuto, sa budem snažiť vytvárať nejaký podobný iný content v rámci mojich fyzických možností, možno tu niečo navarím, možno urobím zase nejaké zaujímavosti o bicyklovaní, cestnej premávke a tak ďalej, ako som to robil teraz v januári. Uvidíme, budem nad tým rozmýšľať, mám teraz na to čas, trošku to na chvíľku bude inak, ale neviem sa dočkať, kedy môžem nastúpiť naspäť na bicykel. Zase informácie sa totálne rôznia. ChatGPT hovorí, že pol roka až rok do takej maximálnej záťaže, ale zase doktor Cievny známy povedal, že teraz by som to na 2-3 týždne nechal tak, ale potom môžeš pomaličky začať jazdiť, že práve to môže byť aj prospešné pre tú nožku. No, robím, čo sa dá. Nosím takúto sexy pančušku. Páčim sa si sám sebe. Normálne samodržka, super. Čo z toho plynie vlastne ponaučenie? Treba si dávať pozor a netreba podceňovať takéto pády a takéto náznaky, keď už telo hovorí, že prestaň a ty ešte naplánuješ medzi 5 koncertami 4-dňový trip do Španielska, že
treba to počúvať. Treba počúvať svoj gut, svoj taký vnútorný hlas a treba počúvať telo. To nám vždycky fyzicky veľa naznačuje. No, už nemáme 16. Ak chceš tomuto kanálu zatiaľ pomôcť, kým sa znovu dostanem na nohy, doslova, tak pozri si nejaké archívne videá z môjho archívu z minulého roku, čo sme jazdili napríklad s Michalom, jak sme išli po celom Tokajskom regióne, alebo z Bratislavy do Brna, alebo z Bratislavy do Štúrova, alebo moja charitatívna jazda cez celé Maďarsko až do Chorvátska, kde som zbieral peniažky pre mačací útulok, Bystrická mačačáreň, alebo moje dobrodružstvo v Severnej Caroline s Poholom, kde sme boli na mountainbajkoch, alebo ako som hodnotil cyklotrasy v Bratislave, v Bystrici, vo Zvolene, v Brezne, v Prahe, v Miami, cesta z Miami do Miami Beach, alebo tu môžeš nájsť to, ako som sa preplavil loďkou pomedzi aligátory. To bolo drsné, ale nie, bolo to zaujímavé, ale vidíš tam napríklad, ako som testoval vypražaný aligátorí chvost. Je tu teda kadečo, no a môžeš ma každopádne podporiť aj na Hero Hero, kde nájdeš kadejaké bonusové veci a skorý prístup k ďalším budúcim videám, na ktoré sa už teším. Úplne na záver nechám YouTube, aby vybral to najvhodnejšie video z môjho archívu pre teba a to je presne toto. Tak si na to môžeš kliknúť. Napíš mi do komentu, čo to je, som zvedavý. Každému to vyhodí niečo iné.